Dobrý deň, volám sa Tono Petrovský a týmto ďalším videom by som chcel znázorniť grafickým spôsobom princíp tepelného čerpadla, ktoré používame pri nízkoenergetických domoch. A s tým spojené efekty. Ľudia sa ma pýtajú, ako to funguje, nevedia to, ako funguje vlastne ladnička a takéto veci. Tak teraz by som to chcel ozrejmiť takýmto grafickým znázornením. Tepelné čerpadlo funguje ako ladnička. Ako fungujú tieto stroje na báze využívania teploty a ochladzovania teplonosného média. Vysvetlil by som to jednoducho. Pri odparovaní kvapaliny vzniká chlad. Je to fyzikálny zákon, ktorý sa hojne využíva v týchto strojoch. Jednoducho sa to dá overiť aj na ponožke, ktorá je namočená a je na nohe, tak jednoznačne je ochladzovaná tá noha a je to cítiť. Je to jednoznačný chlad, ktorý cítime, lebo sa odparuje tá voda a tým vzniká chlad. Takýto istý princíp využíva aj chladnička, kedy to odparovanie dosiahneme tak, že médium, ktoré je v chladničke, stlačíme čerpadlom na tlak. Nakreslím to tu je čerpadlo, ktoré nám vyvíja tlak. A teraz ideme do zóny, kde je pretlak, vracam sa naspäť a do zóny, kde je zas podtlak. No. Čerpadlo nie len, že nám robí tlak z jednej strany, kde urobí nám vysoký tlak, ale kde nám robí aj podtlak. Takže tu sa nám kvapalina odparuje a robí nám chlad. Je to preto, že so zvyšujúcim sa tlakom zvyšuje sa aj teplota. A keď vzniká teplota, tak musí odobrať z okolitého prostredia vzduch studený. To znamená, keď tu máme uskladnené nejaké potraviny alebo niečo v ladničke, tak to som znázornil, potraviny, ktoré sa ochladzujú. Takže už para, už proste tuto je ešte teplý, jak prechádza tuto pod tým vysokým tlakom, začína sa odparovať a tým začína chladnúť. Až na veľké chladné teploty a tuto už ide para. Tuto zase, jak nám začne sa stláčať, tak zase sa začne skvapalňovať. Takže tu ide plyn a tu už je kvapalina. Takže toto je základný princíp, ako to funguje. Nebudem tu kresliť vzorce, prečo je s vyšším tlakom aj potrebná výrazne nižšia teplota, aby sa kvapalina premenila na plyn. Len taká možno vsúka, jak by som tu nakreslil len nejaké hory, tak na najvyšších, ja neviem, výškach 5000 metrov nad morom nám nebudeme potrebné dostať 100 stupňovú teplotu na odparenie vody, ale nejakých 60 stupňov. To znamená, že s nižším tlakom potrebujeme výrazne menšiu teplotu na zohriatie vody. Takže toto by bol asi taký základný fyzikálny princíp. No čo sa deje potom s tým teplonosným médiom? Toto všetko je v tepelnom čerpadle, aj tie dva slimáky.
aj to čerpadlo, ktoré aj tlačí, aj ťahá. A teraz buď to vysvetlím ako klimatizácia, alebo to bude vykurovanie podľa toho, z ktorého toho slimáka chceme čerpať. A ideme do domu. Samozrejme, že toto teplonosné médium, nejaký acetylen, tak nemôže ísť do radiátorov. Takže musí vymeniť výmenníkom svoju buď to teplotu alebo chlad podľa toho, čo chceme. Takže tuto začne pracovať výmenník. Výmenník je vlastne dve súbežné rúrky, ktoré si navzájom odovzdávajú teplotu. Takže ja by som to takto znázornil, že jak idú pri sebe, už si odovzdávajú navzájom teplotu. Samozrejme, že je to výrazne hustejšie. Čo najviac spolu pôjdu tie rúrky, tým si viacej odovzdajú. No a tuto už ideme s vodou a môžeme ísť do domu. Kde rozneseme teplú vodu do radiátorov a jak sa vracia naspäť, tak ide zase do radiátoru na druhom podlaží. A naspäť sem. Takže takýmto spôsobom funguje tepelné čerpadlo. Môžem ešte nakresliť, ako funguje princíp vzduch, voda, vzduch. Keď máme možnosť na pozemku vydatnej studni, tak môžem rozkresliť aj takú variantu. Ja by som asi ukončil toto video. Ak budete mať nápad, čo by ste chceli vysvetliť, alebo ako funguje niečo v energetickom dome, napíšte mi a ja to skúsim vysvetliť. Za mňa pre túto chvíľu všetko, ja sa rozlúčim. Budem rád, ak mi dáte like, tak majte sa dobre, dovidenia.